Ahojte, som Samantha Clayton, fitness expertka a bývalá profesionálna šprinterka. Spolupracujem s Herbalifom, aby sme vám pomohli dosiahnuť zdravý a aktívny život. Kruhový tréning je jeden z mojich najobľúbenejších. Páči sa mi, pretože je takmer nemožné sa pri ňom nudiť. Jednoducho, ak už ste unavení z cvičenia, je čas prejsť na iný cvik. Ďalším dôvodom, prečo je kruhový tréning taký výborný, je, že máte nekonečne veľa možností, ako budete cvičiť. Môžete sa zamerať na precvičenie všetkých častí tela, alebo len na určité partie. A nakoniec, ak cvičíte so svojimi priateľmi v skupine, ale máte obmedzené vybavenie, aj napriek tomu je naozaj jednoduché zabezpečiť to, aby si každý vo vašej skupine skvelo zacvičil. Tu je niekoľko tipov, ktoré vám pomôžu vytvoriť si výborný kruhový tréning. Pre celé telo. Ak chcete kruhový tréning zamerať na celé vaše telo, vyberte si cvičenia veľkých svalových skupín a striedajte ich s rozumom. Nikdy necvičte 2 cviky dolnej časti tela za sebou. Namiesto toho urobte cvik najprv pre spodnú časť tela a potom pre hornú časť. No a pred návratom späť k cviku pre spodnú časť tela prejdite na základný cvik. Kardio. Kombinujte kardiocviky tak, aby ste za sebou nerobili cviky s vysokou záťažou. Striedajte ich s menej intenzívnymi cvikmi, aby si aj kĺby oddychli. Ak cvičíte v skupine, dbajte na to, aby ste sa cvičením bavili a zároveň, aby mali slabší členovia dostatok odpočinku. Náročné cvičenie by ich mohlo totiž odradiť, ak by boli stále pozadu. Cvičenie v skupine znamená robiť všetko spolu. Ak potrebujete väčšiu záťaž a intenzitu, dajte si po skončení krátku pauzu a potom si dajte ešte jednu sériu naviac sami. Príliš si cvičení nesťažujte a nepreháňajte to s množstvom cvičení. Namiesto toho radšej opakujte série 2-krát alebo 3-krát. 8 kľúčových cvičení v sérii je ideálnym štartom. No a nakoniec, bavte sa cvičením. A ak budete potrebovať niektoré príklady cvikov, ako si vytvoriť svoj vlastný dokonalý kruhový tréning, tak si pozrite moje predchádzajúce FitSpeed videá pre inšpiráciu.